Vážení priatelia, dovolte mi privítať vás pri treťom a zároveň poslednom paneli tejto diskusie, ktorý má názov Aká je budúcnosť Varice na Slovensku. Najprv by som chcel poďakovať Márii Hrehovej, ktorá bola moderátorka v dvoch predchádzajúcich paneloch, takže ďakujem veľmi pekne, že si to tak fajne odmoderovala. A prejdeme rovno k panelu. Vážení priatelia, je mi cťou medzi nami privítať troch ctených hostí. Po mojej pravici sedí politický analytik Eduard Melár. A po mojej lavici sedí poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer SD Luboš Blaha. A takisto predseda komunistickej strany Slovenska, pán Jozef Petrička. Otvorím túto diskusiu a vlastne tento panel takým trošku menším intro. V tomto paneli sa spoločne pozrieme na to, aká by mala byť budúcnosť ľavice na Slovensku. Všetci dobre vieme, že ľavica po roku 1989 nebola na rovnakej štartovacej čiare ako pravica. Povedzme si to na rovinu, po páde bývalého režimu bola ľavica mierne znevýhodnená. Mňa by veľmi zaujímalo, páni, váš pohľad na to, ako sa podľa vás darí ľavici na Slovensku za tých 25 rokov samostatnej existencie. Vieme, že ľavicové prvky sú v našej politike zastúpené našťastie už od roku 2006. A takisto moje otázky budú smerovať aj k tomu, že či sa vám páči to, ako sa Slovensko od roku 2006 povedzme vyvíja, odkedy sú zastúpené ľavicové prvky v slovenskej politike, či je to podľa vás dostačujúce. A ak by ste potom mohli zhodnotiť celkový vývoj Slovenskej republiky a prítomnosť teda týchto ľavicových prvkov, ktoré máme. Takže začneme diskusiu prvou otázkou. Otázky budem dávať na vás všetky, jednu otázku a budeme potom postupne odpovedať. Otázka sa bude dotýkať toho, po dnešnej revolúcii a po zavedení kapitalistického ekonomického systému kombinovaného s politickou líniou liberálnej demokracie, ako vy, páni, hodnotíte vývoj ľavice na Slovensku po roku 1989? Naplnila podľa vás demokratická ľavica očakávania, alebo má ešte čo dobiehať? Začneme postupne, dávam slovo tebe, teda Luboš, môžeš začať. Takže, drahí priatelia, súdružky, súdruhovia, kolegovia a všetky účastnené organizácie, som strašne rád, že som dostal pozvanie na toto podujatie. Chcel by som poďakovať mladým sociálnym demokratom, ako aj ďalším ľavicovým združeniam, že takúto akciu dali dohromady a je vždy dobré, keď sa stretneme viaceré ľavicové prúdy, aby sme diskutovali, lebo obvykle je na Slovensku sa vzájomne nenávidieť, ale hlavne spolu nerozprávať. Čiže poďme sa rozprávať a poďme ponúkať alternatívne pohľady. Ja sa vždy medzi ľavičiarmi, nech sú akéhokoľvek prúdu, cítim ako medzi svojimi. A to by sme si mali zapamätať. Útočme na pravicu a snažme sa medzi sebou rozprávať o tom, čo je lepšie ako ľavicová alternatíva. A verím tomu, že takto bude prebiehať aj dnešná diskusia. No a teraz k otázke. Čo sa týka vývoja ľavice na Slovensku, v prvom rade si treba uvedomiť, že Slovensko nie je typicky ľavicovou krajinou, v takom zmysle, ako historicky bola povedzme Česká republika. Cítili sme to aj po druhej svetovej vojne, kde tie voľby, slávne voľby, o ktoré potom zmenili aj trajektóriu Česko-Slovenska, vyhrali komunisti v českých krajoch a nie na Slovensku. A Slovensko bolo vždy skôr vidieckou krajinou s veľmi silnými konzervatívnymi a katolickými sentimentmi. Čiže z tohto hľadiska tá situácia je možno do veľkej miery podobná ako čiastočne v Poľsku a v Maďarsku a v ich spoločnosti. A ja sa obávam, teraz spravím prešmičku na súčasnosť, že pokiaľ by sme nemali na Slovensku fenomén Roberta Fica, ktorý má svoju charizmu a má ako sám, ako osobnosť, veľkú atraktivitu pre veľkú časť ľavicového voličstva, nech nakoľko môže byť pre mnohých kontroverzný, je najpopulárnejší a dlhé roky najpopulárnejší ľavicový politik, nebyť tohto fenoménu, obávam sa, že na Slovensku by sme mali veľmi podobnú politickú mapu, ako majú v Maďarsku alebo v Poľsku. To znamená veľmi silná, konzervatívne národná strana so sociálnym programom, ako povedzme je PiS v Poľsku, a z druhej strany neoliberálny stred, ktorý by spájal, povedal by som, všetkých tých zastancov stredopravých síl s liberálnymi kultúrnymi postojmi.
A toto by bolo veľmi pravdepodobne doplňané nejakou formou marginálnej stredoľavej strany, ktorá by mala možno 5, možno 7, možno pri najlepšom 10%. Takto by vyzeralo Slovensko bez Roberta Fica. A obávam sa, že pokiaľ by aj dnes Robert Fico opustil slovenskú politiku, tak máme našliapnuté k tomu, aby to takto dopadlo. Pokiaľ sa nenájde nejaká nová osobnosť, pokiaľ sa ľavica nejakým spôsobom s týmto nevysporiada. Nebude to ľahké, práve preto, že tá štruktúra slovenskej spoločnosti nie je taká, ako je to povedzme v Nemecku, vo Švédsku, vo Francúzsku a v iných krajinách, kde tá ľavica má ďaleko silnejšie podhubie. Čiže toto je taký prvý zádrel, ktorý máme. A toto platí tak pre sociálnu demokratickú, ako aj pre komunistickú ľavicu. A v tejto fáze by som rozhodne nechcel ani jednu opomínať, pretože obe majú čo povedať v dnešnej Európe. A keď cítim aj to, čo sa deje v západoeurópskych štátoch alebo severoeurópskych štátoch, kde, ale aj juhoeurópskych štátoch, kde rastie dneska veľmi špecifický fenomén takých reformne komunistických, ale skôr by som povedal catch-all parties, ktoré dokážu zahrnúť by som povedal, libertínskych socialistov až po tradičných komunistov a vytvoriť veľké hnutie, ako je povedzme Podemos, alebo strana Melanchona, alebo je to Bola Syriza, kým sa snažila predstavovať nejakú ľavicovú alternatívu, alebo je to Corbyn vo Veľkej Británii a máme takýchto strán ďaleko viac v celej západnej Európe. Toto je podľa mňa trend, ktorý by sme mohli nastúpiť a to by bola šanca pre budúcnosť ľavice. Ale na Slovensku si nesmieme nahovárať, že musíme len šablonovito kopírovať to, čo sa deje vo Francúzsku, to, čo sa deje v Španielsku alebo vo Veľkej Británii. My jednoducho nemáme ten istý druh populácie, ako majú povedzme v Anglicku. Dneska, keby sme nastúpili povedzme v kultúrnych otázkach s takou vehemenciou, povedzme v otázke migrácie, ako to robí Jeremy Corbyn vo Veľkej Británii, obávam sa, že by to nemalo absolútne žiadnu šancu na úspech vzhľadom na to, aké sú postoje väčšiny našej populácie, povedzme k otázke kvót na utečencov. Čiže musíme byť veľmi realistickí a vždy vychádzať z toho, čo je typické pre našu spoločnosť. Naše kritériá ľavicovosti nemôžeme odvodzovať od toho, čo je kritériom ľavicovosti v Štokholme, Amsterdame alebo v Paríži. Pretože jednoducho na Slovensku nemáme ani Štokholm, ani Amsterdam, ani Paríž. My máme tu jediné trošku väčšie mesto z európskych kritérií, to je Bratislava. No, z európskych kritérií ani nie, väčšie mesto, malinké mesto. A máme tu potom veľmi malé mesta, ktoré vlastne tvoria bežnej západoeurópskej krajine vidiek. A tie vidiecké postoje sa častokrát aj na západe veľmi silne líšia od tých metropol. Zoberte si Anglicko alebo Veľkú Britániu. Úplne iné postoje sú v Londýne, ktorý je oveľa kozmopolitnejší, multikulturálnejší, liberálnejší. Ale ako náhle prídete do robotníckých bášt na severnom Anglicku, tak to sú ľudia konzervatívni, častokrát aj xenofóbni a majú úplne iný druh postojov, ako je to typické v týchto metropolách. No na Slovensku myslím si, že londýnske postoje nájdete maximálne v niektorých bratislavských kaviarniach, teraz to nehovorím pejoratívne, ale nenájdete ich určite vo zvyšku vidieckého Slovenska, teraz do toho rátame všetky tie mesta, ktoré máme. To znamená, je úplne logické, že slovenská ľavica musí mať minimálne v niektorých otázkach iné východiskové pozície, aby bola schopná osloviť širšiu verejnosť. Samozrejme, že to nemôžeme robiť tým, že budeme zrádzať svoje ideály, ale môžeme komunikovať s ľuďmi a snažiť sa vytvoriť puto, ktoré bude autentické. A ja si myslím, že toto je základná povinnosť každej ľavicovej strany. Reprezentovať záujmy pracujúcich ľudí. Toto je podľa mňa základná definičná poučka. Keď sa nám nepáčia, že robotníci majú nejaké kultúrne postoje, tak nie je podstatou ľavicovej strany teraz začať týmito robotníkmi opovrhovať, nenávidieť ich a hovoriť o nich ako o fašistoch, rasistoch a podobne. Toto je slepá ulička. Ak má byť ľavica stranou mestských intelektuálov a povýšeneckých liberálov, tak potom už o tom prestaneme hovoriť ako o ľavici a vzdajme tento projekt. Ľavica je a vždy by mala byť subjektom robotníckych a pracujúcich ľudí. A verím tomu, že takéto niečo, keď si uvedomíme, tak vieme prekonať aj rozpory, ktoré dneska existujú medzi sociálno-demokratickými, sociálno-reformnými a komunistickými alebo radikálnejšími formami ľavice. Obávam sa však, že s jedným prúdom ľavice nie je možné sa spájať v tejto historickej fáze, aj keď v iných fázach by to bolo možné. A táto časť ľavice sa nazýva sociálni liberáli. Sociálni liberáli dneska vytvárajú veľmi silné hnutie aj v Európe, spájajú sa spoločne s neoliberálmi do tzv. Radikálneho stredu,
ktorý prezentuje, povedzme, prezident Francúzskej republiky Macron, ktorý na jednej strane v kultúrnych otázkach predstavuje relatívne progresívne myšlienky, ale de facto len nimi mobilizuje väčšiny na to, aby zavádzal tvrdý neoliberálny program v ekonomike. V politológii sa tomuto hovorí progresívny neoliberalizmus, je to pojem, ktorý zaviedla Nancy Fraserová, a je to asi to najvýstižnejšie pomenovanie toho, čo dneska robia aj sociálni liberáli. A nebudem hovoriť na úvod príliš dlho, lebo rátam s tým, že budeme diskutovať. Chcel by som, aby sme sa vyvarovali tomu, že by sme v mene sociálneho liberalizmu zrádzali tradičné klasické hodnoty socialistické ľavice. A ja osobne si myslím, vzhľadom na skladbu, históriu a kultúru tejto spoločnosti, že jediná šanca, ktorú máme, je chytiť a snažiť sa osloviť tých ľudí, ktorí majú plné zuby kapitalizmu, ktorí sú nahnevaní, ktorí sú vylúčení, a to sú ľudia pracujúci, ktorí nepotrebujú sociálny liberalizmus, ktorí potrebujú socializmus. A to je asi to, čo by som chcel povedať na záver. Ďakujem. Kolegovia prisediaci, pán Kmela? Takto. Začnem tiež trošku historicky, lebo to, čo povedal Luboš o tom, že Slovensko bolo konzervatívnejšie vždy ako Česko, sedí až na jednu výnimku. Tou výnimkou boli prvé slobodné voľby v Československu, ktoré vyhrala sociálna demokracia aj na Slovensku. To, že ich v zápätí drvivo prehrála, súvisí s tým, že na Slovensku uplynulé storočie bol veľmi dôležitý národno-emancipačný aspekt, ktorý sociálna demokracia veľmi rýchlo opustila. A treba povedať, že toto sa jej do istej miery vypomstilo aj v 90. rokoch. Ale poďme k tým moderným problémom ľavice, k problémom, ktoré nás zaujímajú a sužujú po roku 1989. Tam by som toto obdobie rozdelil na niekoľko etáp, lebo aby sme nevychádzali z toho hlavne mladšie vekové ročníky, že sa tu pred nimi, že ľavica sa narodila s nimi a pred nimi sa tu nič nedial. V 90. rokoch, a hoci ja som veľký kritik toho, čo ľavica predvádzala v 90. rokoch, ale spätne, možno je to otázka veku a skúsenosti, chápem isté veci, ktoré sa v 90. rokoch diali iným spôsobom, ako som si želal. Na začiatku 90. rokov sa vlastne postkomunistická ľavica snažila zachrániť, čo sa zachrániť dalo. To bola jej hlavná úloha. Veľká časť členskej základne vtedy strany demokratickej ľavice si myslela, že sa bude robiť to, čo robili dovtedy, ibaže demokraticky. Skutočne takéto boli, takto primitívne boli predstavy jednoduchých ľudí. A čo bude vlastne robiť ľavica? Oni nemali žiadnu predstavu o tom, čo je to ľavica sociálno-demokratická, socialistická. Oni proste si želali zachovať tie trendy a tie tradície, na ktoré boli zvyknutí. Lenže na to, aby tu vyrástla moderná ľavica, chýbali intelektuálne zdroje. V 90. rokoch ľavica žila z intelektuálneho prostredia perestrojkových rokov. Celá generácia Petra Weissa, Milana Vtáčnika, Pavla Kanisa a tak ďalej žila z obdobia perestrojky, čo sa dalo využiť tak do polovice 90. rokov, ale ďalej to už nestačilo. A práve od tej polovice 90. rokov sa začali, podľa môjho názoru, problémy, ktoré trvajú dodnes. Tá konzervatívnejšia časť sa to snažila zvrátiť, pretože volebné výsledky ľavice ju nejako utvrdzovali v tom, že to nie je dobrá cesta a treba sa teda vrátiť do tej, ktorú oni sami nevedeli pomenovať, pretože po väčšine tam išlo o nejakú starokomunistickú nostalgiu, ale chceli to proste vrátiť tam, kde bolo. Druhá, tzv. Moderná časť, teda modernizačné krídlo, ako ho prezývali médiá, ale ja tvrdím, že to bolo falošné pomenovanie,
Pretože na modernizačné krídlo musíte mať predovšetkým nejaké modernizačné nástroje, predstavu, ako to nejakým spôsobom uchopiť. A jediný modernizačný aspekt toho krídla bol v tom, že boli náchylnejší na spoluprácu s pravicovými alebo liberálnymi stranami, ako to staré krídlo, v tomto prípade Migašovské. Výsledok toho bol, že strana demokratickej ľavice utrpela totálne fiasko. Ja som jej volebný výsledok, tuto sme vtedy ešte tuto s otcom Luboša Blahu stavili a na desatinné číslo presne som uhádol ten výsledok. Prečo to nebolo prekvapujúce? Z jedného dôvodu, a platí to vlastne pri každých voľbách, toto neplatí len pre ľavicu, keď prídete k volebnej urne a máte dve strany, ktoré sú si niečím podobné, možno nie programovo, ale nejak personálne alebo nejako vývojovo, tak si volič vždy kladie otázku, prečo by som mal podporiť túto stranu a nie túto. Ak na ňu neviete odpovedať, ak na ňu tomu voličovi neviete odpovedať, máte problém. A SDĽ-ka na to nevedela odpovedať, pretože po tých korupčných škandáloch a potom veľmi zmetenom vládnutí prvého obdobia, kedy jedna časť protestovala proti reformám, druhá časť bola za a v skutočnosti sa nepriznával nikto ani k jednému, ani k druhému. To bolo veľmi chaotické. A nastúpil Smer, ktorý, ako všetci vieme, nevyrástol ako klasická ľavicová strana. A to si treba uvedomiť. Ale vznikol ako projekt oligarchov, ktorý sa ani nehlásil k ľavici. Nie len tou hnedou šipkou doprava, ale sami lídri protestovali proti označeniu ľavica až do momentu, kým nekrachla SDĽ a kým sa neuvoľnil tento priestor. Tento moment je veľmi dôležitý pre to, akým spôsobom sa tá ľavica vyvíjala, pretože ľavica všade v Európe vznikala z dola. Či už od rôznych sociálnych alebo odborárskych hnutí, ale vznikala z dola. My sme tu stratili také tradície, ktoré vidíte, keď idete do Dánska a dánski socialisti vám ukazujú tieto nájomné domy pre robotníkov, sme stávali v 30. rokoch, to ešte nebola strana, to boli ešte nejaké spolky. Proste nič také tu nie je. Lavica tu bola vždy mašinéria a štruktúra a v tomto prípade, opakujem, vznikla ako projekt oligarchov, ktorý postupne zaplnil miesto, ktoré tu prirodzene chýbalo, lebo bolo voličsky atraktívne. A nechcem tu opakovať naše dávne spory o charaktere slovenskej lavice. Ja som dosť dlho oponoval jednej téze Miša Poláka, ktorý tvrdí, že toto je ľavica, na akú máme. Ale s odstupom času si myslím, že niečo na tom pravdy je, aj keď nie úplne. Ako naozaj si nemyslím, že toto je všetko, na čo slovenská ľavica má. Ale problém slovenskej ľavice dnes spočíva v niečom úplne inom. A v tom, že toto nie je obdobie, poviem to veľmi natvrdo, vhodné pre ľavicu. Skutočná, autentická ľavica, obávam sa, či je v dnešnej dobe voliteľná. A to nezáleží na prvkoch, ktoré spomína Luboš, že nesmieme šablonovito kopírovať to, čo sa deje na západe. Ja síce chápem, že každá ľavicová strana aj v súčasnosti má svoje špecifika a svoje problémy, to tak bude vždy. Ibaže sú isté princípy a hodnoty, ktoré sa nedajú obísť. Predstavte si, že by v 30. rokoch niekto hovoril, to sa nedá robiť, čo pozrite sa na západe, ako sa tam darí ľavici, ale pán Mussolini a pani, to je proste, tí idú hore a jednoducho tí majú podporu ľudu a treba sledovať podporu ľudu. Toto je veľmi nebezpečné a falošné a ja chcem povedať na záver tohto úvodu, lebo by som hovoril ešte veľmi dlho, len
dve alebo tri základné veci. Tá prvá, som presvedčený, že raz sa bude pozerať na toto obdobie, myslím na obdobie po roku 1989, ako na jeden obrovský omyl. Po druhé, som presvedčený, že tak ako som presvedčený, že fašizmus je historicky posledné štádium kapitalizmu, že my budeme musieť padnúť na hubu a až potom budeme môcť hovoriť o nejakej lavici. Ale po tretie považujem za naozaj z môjho pohľadu nepriateľné bratričkovať sa s ultrakonzervatívnymi, nacionalistickými a fašizoidnými silami. To je cesta do pekla. Ničom to lavicu neposilní. Lavica oslabuje. A neoslabuje preto, že by bola málo naklonená pracujúcim. Ale oslabuje preto, že je už nedôveryhodná po tých rokoch vo svojich cieľoch. Zoberte si, ako sa vyvíjala lavica. Najprv chcela, myslím teraz nie tú komunistickú, lebo tá je zakonzervovaná v čase, ale myslím tú nekomunistickú. Najprv chcela dosiahnuť socializmus demokratickou cestou, reformami. Potom chcela krotiť kapitalizmus. A dnes chce dávať pracujúcim, keď sa ekonomike dobre darí, tiež nejaké tie zvyšky. Toto je cieľ ľavice, ako pardon. Čiže vrátim sa k tej téze, ak by sme chceli robiť poctivú, autentickú ľavicu, tak v dnešnej dobe je nevoliteľná. Ďakujem. Pán Hrdlička. Ďakujem pekne. V prvom rade, priatelia, a nebudem iný, keďže Luboš Blaha vás oslovil aj súdružky a súdruhovia, tak nemôžem vyznieť ako slabší lavičia, takže aj súdružky a súdruhovia, čo ste tu. Na úvod chcem tiež poďakovať za túto úžasnú príležitosť organizátorom za takéto stretnutie a naozaj veľmi úprimne aj za príležitosť podiskutovať s takými ľuďmi, ako je Luboš Blaha, ktorého považujem za dobrého priateľa a veľmi výrazného lavičiara. A samozrejme docenta Chmelára, ktorého veľmi neskromne považujem za skutočne dobrého a možno jedného z najlepších politológov a analytikov, hlavne čo sa týka medzinárodnej sféry. A hovorím to aj napriek tomu, že nás nazval zakonzervovanou komunistickou stranou niekde v čase. K tomu sa samozrejme ale vrátim. A potom samozrejme pánovi docentovi aj venujem program komunistickej strany a niekedy v budúcnosti mi môže počkrtnúť tie veci v tom našom programe, ktoré sú naozaj zakonzervované niekde v čase. Dovolte aj mne veľmi priateľský, veľmi uvážlivo a skôr aj také zjednodušenej podobe pohľad do tej minulosti po roku 1989. Odzneli tu od mojich kolegov také tézy, že lavica bola znevýhodnená po roku 1989 a podobne. Ja chcem povedať, že ja naopak si myslím, keď vezmeme Československo ako také po roku po druhej svetovej vojne, tak jednoznačne sa zhodneme všetci traja, ako sme tu, že bol tu veľmi silný lavicový potenciál v Československu. Určite, ako povedal Luboš Blaha, niekoľkonásobne vyšší v českej časti nášho spoločného štátu a samozrejme podstatne nižší na Slovensku, ale bol tu ten potenciál a na Slovensku bol určite predovšetkým, keď to vezmeme historicky, vďaka slovenskému národnému povstaniu a vôbec protifašistickému odboju, ale samozrejme historicky aj tým prechodom sovietskej oslobodzujúcej armády cez Slovensko, cez Československo. Trošku odbehnem, ja som si pripravil také nejaké veci, že v akom stave, alebo aké perspektívy má tá lavica do budúcnosti. V roku 2012, neviem presne, aká európska inštitúcia robila prieskum toho politického prostredia na Slovensku a v tomto prieskumu v roku 2012 vyšlo, že 40% ľudí, populácie na Slovensku, potenciálnych voličov, sa hlási k lavicovým hodnotám. Možno to nebude celkom správne, ale nedávno ste mohli sledovať prieskumy a nebol len jeden, myslím, že ho robila aj agentúra Focus, kde okolo 43% ľudí vyjadrilo myšlienku, presvedčenie, že za socializmu sa žilo lepšie.
Ja samozrejme, nebude celkom správne, keď budem touto podporou tých 43% ľudí, ktorí povedali, za socializmu sa žilo lepšie, že to sú ľudia, ktorí sú lavičiari. Ale tým chcem len poukázať, že ten potenciál na Slovensku podľa môjho názoru pre lavicu je obrovský. Vrátim sa do roku 1989. Ja si myslím, že tam je základný kameň úrazu pre lavicu, a teraz nebudem rozlišovať, či lavicu sociálno-demokratického typu, alebo pre lavicu komunistickú, tam je základný kameň úrazu a trvá dodnes, podľa môjho názoru, že tá lavica spočiatku v podobe komunistickej strany Slovenska, ktorá po 89. roku kontinuálne prezentovala alebo predstavovala lavicu na Slovensku, potom to bola SDL, prežívala istú traumu z toho obdobia. Z tých novembrových udalostí. Tá lavica, tedy komunistická strana, neskôr SDL naozaj, ja to súhlasím s pánom Chmelárom, nevedela, akým spôsobom sa konštituovať v rámci Slovenskej republiky a žiaľ. A ja poviem, že patrím medzi generáciu 40-tníkov, v tom období som bol chlapec, ale ako chlapec vychovávaný v lavicovom a sociálnom prostredí som mal obrovské sympatie k strane demokratickej lavice. Do tej doby, pokiaľ nezačala nielen tým, že sa vzdala pôvodne toho názvu dvojičkového, ak sa pamätáte, alebo ak viete, KSS pomočka SDL vypustením toho názvu, ale aj tým, že sa postupne začala vzdávať tých klasických lavicových hodnot. Popri tom, aby ste teda vedeli, neviem do akej miery áno alebo nie, z tejto komunistickej strany, ktorá sa pretransformovala na SDL, odišla časť ľudí a založili dve komunistické strany, Zväz komunistov Slovenska a Komunistickú stranu Slovenska 91, ktoré sa v roku 1992 zjednotili a vznikla aj tá dnešná komunistická strana Slovenska, ktorá sa za celé obdobie dostala do Národnej rady len jeden jediný krát v roku 2002 a nebojím sa povedať, že to bolo ani tak nie kvôli zásluhe tých členov alebo funkcionárov tej novej komunistickej strany, ale zásluhou toho, že strana demokratickej lavice, bol tu použitý ten termín, ktorá sa snažila byť modernou lavicovou stranou, sa dostali komunisti do parlamentu. V tomto jednom jedinom období. Prečo to hovorím? Tu bolo viackrát spomínané aj z úst pána Chmelára moderná lavica. Kde je tá modernosť, vážení priatelia? Ja samozrejme teraz nehovorím o tom, že tá lavica má byť konzervatívna a dogmatická. Keď hovoríme o tej zakonzervovanosti komunistov, komunisti aj za socializmu, ale aj v súčasnosti, my sme dnes nesmierne kritickí k tomu režimu, ktorý do roku 89 bol. Ale zase na druhej strane sme presvedčení o tom, že ak tu má existovať skutočná, moderná, principiálna lavica, tak musí mať vyrovnaný aj svoj postoj k minulosti, k tomu bývalému režimu. Teda nielen byť kritický, ale na druhej strane byť kontinuálny aj v tom, že uznáme tej generácii, ktorá po druhej svetovej vojne vybudovala obrovské hodnoty, isté zásluhy a budeme toto obdobie do roku 89 vnímať ako nejakú motiváciu pre možné lavicové východiska, sociálne, socialistické východiska pre budúcnosť. Keď sa trošku posuniem v tom čase, áno, bolo správne povedané, niekedy v tom roku 2004-2005 sa začala na scéne viac a viac ukazovať strana Smer, sociálna demokracia a začala sa deklarovať ako lavicový subjekt. Ale priatelia, aby ste vás správne pochopili, aj v roku 2006, keď Smer vyhral voľby, aj v tých ďalších obdobiach, aj ja osobne, aj slovenskí komunisti sme fandili tomuto politickému subjektu a fandili sme v prvom rade jeho lídrovi. A ako povedal Luboš, použil tie slova, Robert Fico naozaj bol a je fenomén nielen v oblasti lavicovej politiky, ale na slovenskej politickej scéne. A poviem veľmi úprimne a neskromne, a možno v tom je aj tá moja zakonzervovanosť, uznávam Husáka ako nesmierne významného slovenského politika lavičiara. Z hľadiska schopnosti politicky myslieť, predvídať udalosti, uznávam určite Mečiara, ale samozrejme nesúhlasím s jeho politikou, ktorú realizoval a určite v tých novodobých dejinách a aktuálnej prítomnosti to bol Robert Fico. Na strane druhej, nie, ako vážený, aj komunistická strana Slovenska nás označujú za extrémistov a dogmatikov. V čom? V tom, že chceme mať racionálny a reálny prístup pri hodnotení našej minulosti. Dejiny nie sú ani čierne, ani biele. Aj tí komunisti urobili množstvo chýb. Koniec koncov aj v tých 50. rokoch sa sami komunisti snažili s týmito veciami vysporiadať. Snažili sa s nimi vysporiadať aj v roku 68. To výročie sme si nedávno pripomenuli. A veľmi, veľmi správne aj Luboš Blaha na svojich sociálnych sieťach tieto udalosti komentoval. Bola tu reálna snaha o demokratizáciu socializmu, ktorá vychádzala zvnútra komunistickej strany. Ale na strane druhej tu boli aj zápasy iných politických síl, ktoré usilovali o odstránenie toho režimu, ktorý bol pokusom
o sociálnu spravodlivosť v 20. storočí. Takže to chcem len zadefinovať, že my komunisti sa pozeráme na to obdobie minulosti veľmi kriticky, ale zároveň hovoríme nie čierno-bielo. Teda povedzme, a to neboli komunisti, ktorí tu vybudovali nejaké hodnoty, lavicové hodnoty. To bol národný národy Československu, ktoré sa o to zaslúžili, samozrejme potom takto komunistické strany. Vrátim sa k Robertovi Ficovi a budeme určite potom pokračovať v ďalších blokoch. Povedal som to, že áno, strana Smer sociálna demokracia prevzala tú úlohu tej lavice na Slovensku. Dnes vládne od roku 2006 s kratučkou prestávkou. A napriek tomu, že som povedal len jednu, dve vetičky. Napriek tomu, čo som povedal, teda, že sme podporovali a fandili a podporovali, a aj dnes podporujeme mnohé tie sociálne lavicové opatrenia, ktoré realizujú, ale pri všetkej skromnosti. Dobre, beriem, Robert Fico minimálne svojou retorikou je lavicovým politikom. Je tu Braňo Ondruš, ktorého považujem za lavicového politika. Je tu Luboš Blaha, ktorého vnímam ako výrazne lavicového politika, možno jediného poslanca Národnej rady, ktorý hájí lavicové hodnoty. Ešte môžeme povedať, že súčasný minister práce sociálnych vecí Richter, ktorý vyšiel z komunistickej strany, z toho lavicového prostredia, má v sebe značný lavicový potenciál. Ale opýtam sa, tí ostatní vrcholoví predstavitelia strany Smer sociálna demokracia sú lavicovi, sú lavičiari. Kažimír, bývalý minister vnútra Kaliňák a tak ďalej, a tak ďalej. Prosím, ja sa nechcem nikoho dotknúť. Kladiem tieto otázky preto, lebo mám jednu veľmi vážnu, mám minimálne tri obavy. Jedna obava súvisiaca s vývojom Slovenska a aj lavice na Slovensku. Jedna obava je z toho, že po najbližších parlamentných voľbách za istých okolností môže dôjsť k nástupu chorých síl v spoločnosti k moci. Chorých síl v spoločnosti moci, a preto nevidím v súčasnosti na základe volebného výsledku, ktorý tu je, lepšiu alternatívu pre Slovensko, ako je to, čo je. Na základe tej politickej matematiky, ktorá tu je na základe volieb. Čiže to je tá prvá obava, veľmi vážna obava z nástupu takých grázlov, ako je Matovič, Sulík a podobne. Odpustite mi tie vulgarizmy. Druhá vec, druhá moja obava, Kotleba to nie je len tak, ale odpovedzme si na otázku, kto splodil v našej slovenskej spoločnosti Mariana Kotlebu s jeho neonacistickým alebo neofašistickým programom a tendenciami. Ja si dovolím povedať, že ho splodili, a teraz bez urážky, priatelia, že ho splodili všetky vlády po roku 1989. A prečo? Lebo žiadna z vlád po roku 1989, priatelia, žiadna z vlád nedokázala riešiť problémy tejto spoločnosti. Základné problémy, ktoré sa týkajú našich bežných ľudí. To je tá druhá obava, ktorú mám, z možného, z toho, že... A súvisí táto obava, súvisí aj s tou mojou treťou obavou. S treťou obavou, že po skončení vládnutia alebo po skončení dominancie Smeru a Roberta Fica na politickej strane dôjde, a o tom to zrejme naškrtol aj pán Chmelár, dôjde k totálnej dehonestácii lavicových hodnôt, lavicových východisk a lavicovej politiky na dlhé roky. A táto tretia obava súvisí s tou druhou. Opäť môže dôjsť tomu, že nahrajú sa body k tomu, tej extrémnej pravici. Preto úplne na záver tohoto môjho vstupu je nevyhnutná, myslím si, že je čas k tomu, aby teda v spoločnosti vyzrieva čas k tomu, aby bola na Slovensku postavená nová, nerad mám ten termín radikálna, ale skutočná a dôsledná lavica. Je určite čas na to, aby sme sa tým minimálne začali zaoberať, lebo ten čas na toto príde a nemyslím si, že je na mieste, aby sme sa aj v súčasnosti obviňovali, ty si sociálny demokrat a ty si komunista, ty si extrémna lavica alebo neviem čo podobné. Treba nachádzať na tom ľavom spektre určite konsenzus v záujme moderných, ako bolo povedané, ale principiálnych lavicových hodnot. To je moje osobné videnie v tomto úvodnom bloku. Ďakujem. Ďakujem pekne, čas je dôležitý, takže dáme priestor teraz na... Mám faktických poznámok od prísediacich, ale poprosím, nech sú také stručnejšie, aby sme potom mohli prejsť aj k ďalším otázkam. Dobre, tak ja poviem konkrétne, čo bráni tej spolupráci alebo tomu hľadaniu konsenzu. Aby vysvetlím ten svoj pojem zo začiatku, aby nevyznel ako nadávka. A čo je to lavica zakonzervovaná v čase. Ja mám s komunistickou stranou Slovenska jeden vážny problém. A Džalalo nám veľmi dobre vie. Že sa nespráva ako radikálna lavica,
ale že sa správa ako krúžok inzitných historikov. A netvrďte mi, ja sa čudujem práve preto, že na jej čele stojí vyštudovaný historik. Netvrďte mi, že ste nesmierne kritickí k tomu obdobiu predtým, keď počúvam pri každej príležitosti buď spochybňovanie toho, že 68. to nebola okupácia, alebo ódy na Klementa Gottwalda a podobne. Ja očakávam, že radikálna komunistická sila bude nadväzovať, áno, ste to spomenuli, na rok 1968. Poďme sa baviť o zamestnaneckých radách, poďme sa baviť o ekonomickej demokracii, poďme sa baviť o participatívnej demokracii a môžeme nájsť nejaké styčné body. Ale prosím pekne, keď mi tu začnete vynášať do nebies zločincov, lebo ľudia, ktorí zradili túto vlast a nechali popraviť to najlepšie mimochodom, čo bolo medzi komunistami od vláda Klementisa až po Žingora, sú zločinci. A nie je to dobré, na čo máme nadväzovať. Tam nie je na čo nadväzovať. Bodka. To sa jednoducho nikdy nedá nejakým spôsobom zlepiť dohromady, lebo to sú vážne veci. A tie vážne veci spočívajú aj v tom, keď sa pozrieme na to dnešné bratričkovanie sa s ultranacionalistami. Mňa to naozaj desí, lebo takéto prvky počúvam, ako som počul aj teda z Lubošovho statusu o trestaní Maďarska. Všimli ste si, kde stojí lavica? Všimli ste si, že Hamáček sa pridal k tým, ktorí odsudili Orbána, pretože to je mýtus, že Orbána trestajú za migrantov. Orbána trestajú za to, že zničí maďarskú demokraciu. Prečo sa proti nemu postavil rakúsky kancelár, ktorý je jeho spojenec v otázke utečencov? Pretože vedia tí ľudia, kde je sever. A ak my jednoducho budeme podliezať takýmto tendenciám, čo si myslíte, že čo získame? Možno nejaký, áno, možno dočasne nejaké mocenské body, ale v tom konečnom dôsledku si uvedomte, že tí pravicoví radikáli si vyberú originál. Práve tak, ako kampaň Roberta Fica pred voľbami roku 2016 proti migrantom nepriniesla body jemu, ale Kotlebovi, práve tak pre lavicu nemôže zísť nič dobré v tom, keď začne podliehať týmto ľuďom, lebo mi povedzte, o čo je priateľnejšie privierať oči nad tým, čo robí ultra pravica a odsudzovať sociálnych liberálov. Veď sa už spamätajme. Posledná veta, ktorú poviem. Pred druhou svetovou vojnou boli davisti marginálni. V rámci komunistického hnutia davistická skupina bola marginálna. A predsa sa z nich zrodili najväčší štátnici v druhej polovici 20. storočia, akých táto republika mala. Pretože vytrvali na určitých princípoch, vytrvali a vedeli, že sa blíži doba temna, nie náhodou práve Klementis Novomeský, aby sme pochopili, od čoho pochádza to pomenovanie Hnedý mor. Prečo nazvali fašizmus Hnedým morom? Pretože sa mu nedalo brániť. Ja dnes hovorím, že nás čaká obdobie, kedy sa už tomu dá len veľmi ťažko brániť. Ale ustupovať tomu znamená stratiť tie dôležité pozície v budúcnosti. Ďakujem. Môžete. Nezvykne byť v pozícii zmierovateľa. Poviem takto. Žijeme v roku 2018. Vo svete bujne nadnárodný globálny kapitalizmus, posilňuje sa moc veľmocí a nadnárodných korporácií, ľudia vo svete chudobnejú, cítia to pracujúce masy aj v Európe, na Slovensku a tak ďalej. Obrovitánska nerovnosť, rumplovanie životného prostredia. Preboha, kto má dnes potrebu kopať do komunistov, ktorí tu vládli pred nejakými 40 rokmi a nemám pocit, že by dneska boli hlavným terčom alebo hlavným aktorom týchto procesov. Dneska je náš hlavný problém neoliberalizmus. Ja samozrejme rozumiem Edovi v tom, že nemáme privírať oči nad tým, že sa tu vytvára aj istý národno-autoritatívny historický blok.
ale pre mňa je hlavným nepriateľom práve ten kapitál. Som marxista v tom, že vždy budem bojovať najmä proti neoliberalizmu a proti tejto forme kapitalizmu, ktorá neuznáva žiadne sociálne kompromisy. A práve preto si myslím, že dneska ľavica nemôže robiť užitočného idiota nadnárodnému kapitálu tým, že bojuje proti silám, akékoľvek pomýleným, aj v iných krajinách, ktoré sa snažia zachrániť štát. Štát ako tú jednotku, ktorá dokáže ešte uchovať autentickú demokraciu a zároveň sociálny štát a sociálny zmier. Toto dneska nadnárodné celky nedokážu. Pozrite sa, čo robí Európska únia. Keď si porovnám, čo robí Európska únia a Junckerová komisia, alebo predtým ešte horšie Barrosová komisia, a porovnám to s človekom, ktorý nemám ale absolútne nič spoločné, Kaczyńského právo a spravodlivosť a jeho sociálnou politikou, prepáčte, ale vychádza mi, že poľská vláda je ďaleko sociálnejšia než Európska únia. Z hľadiska sociálneho nastavenia si porovnajte. A Hitler mal vynikajúci program. Necháme rozprávať iba jedna rečná čas. Toto je už, prepáč, to je začiarou. To je začiarou toto. Nepomáha ti, keď sa správaš ako primitív. Prepáč. Čiže sociálne aktivity poľskej novej vlády, ako je balík 500 pre rodiny, je niečo, čo sa mi páči. Prepáčte, je to dobrý nápad. Takisto znárodňovanie podnikov a bank v Poľsku je dobrý nápad. Ja teraz nehovorím, že sa mi páči Kaczyńského vláda, alebo že sa mi páči Orbán. Samozrejme, že nie. Sú to konzervatívne strany. Problémom pre ľavicu je to, že pre Boha, ako nám môže brať ľavicového pracujúceho človeka ako voliča pravica? Toto je krajný problém pre nás. A viete, prečo to tak je? Viete prečo? Kvôli takýmto postojom. Kvôli takýmto postojom, že my teraz povieme, že to je všetko zlé, čo robí konzervatívna pravica. Všetko je zlé. To znamená, keď ona, a to bol krásny postoj, včera o tom hovoril jeden maďarský politolog marxista, že bola situácia, kedy bol v televíznej diskusii maďarskej kampani Orbán a socialistický politik. A teraz bol problém Medzinárodný menový fond, že či byť k nemu kritický alebo nie. Orbán, samozrejme Medzinárodný menový fond, veľmi zlá vec, je to nositeľ tých najzákladnejších neoliberálnych hodnôt, narušuje to suverenitu, ekonomickú a tak ďalej. Čo povedal v tej chvíli socialistický politik? Medzinárodný menový fond chce pomôcť Maďarsku, veď to je úplne uchvatné, čo robia. On prevzal tú neoliberálnu agendu. Len preto, aby sa vyčlenil voči Orbánovi, ktorý v tejto otázke mal z pohľadu na vice pravdu. Bez ohľadu na to, že mal úplne zlé príčiny, ktoré pomenúval. Mal lepšiu politiku a to tí pracujúci ľudia vedia. A toto je ten zásadný problém. My nemôžeme strácať naše základné hodnoty len preto, že si ich osvojuje čiastočne sociálny program, bez ohľadu na to, aké grimasy robí Edo Kmelár. Nemôžeme to jednoducho robiť. Čiže, prepáčte, a posledná poznámka. Základný spor, ktorý dneska cítim medzi... No nie, ale tak keď je osobný, lebo ja si vyprosím, ja ťa neurážam. Prepač, ja som ťa neprerušoval, ty si prerušoval mňa. Ale nebuď osobný. To ja považujem za primitívne, to nie je nič, čo by som bolo... To tvoje osobné útok. Prepač, ak si nevieš, argumentmi... Základný spor, ktorý ja cítim medzi dneska medzi ľavičiarmi, je spor medzi antiglobalistami a alterglobalistami, medzi tými, ktorí chcú chrániť štát, národné záujmy a demokraciu a to sociálne, ktoré dokážeme ešte zachrániť v tomto neoliberálnom globálnom režime. A tam cítim, že by sme mali zapnúť ako tí ľavicoví antiglobalisti. A potom tu máme prúd, a toto je nazval aj Jožo, tým je správne, no, prúd modernistov alebo alterglobalistov typu Macrona alebo sociálnych liberálov, ktorí sú v mene akéhosi boja proti všetkému národnému ochotní spájať sa s ťažkými neoliberálmi len preto, aby bojovali proti čomukoľvek, čo narúša dominanciu nadnárodného kapitálu. A toto si myslím, že zásadný spor a v tomto spore ja jednoznačne stojím na strane antiglobalistickej ľavice a vyprosujem si, Edo, prepáč, aby si mi za tento spôsob dialogu nejakým spôsobom nadával. Neblázni. Toto je ťažký spor. Ty si demagog ťažkého zrna. Môžeme si to ani potom vydiskutovať po pánovi. Osobná by si za tento spôsob. Áno, máte priestor. Tak ja som na krátku poznal. Luboš Blaha chcel robiť mediátora a obávam sa, že by som ho mal robiť ja, ale... Ale priatelia, napriek tomu, napriek
napríklad aj emóciám, ktoré tu sú. Je to správne, veď koniec koncov v tej diskusii by sa mali hľadať nejaké konsenzie a východiska. Ale opäť musím aj ja na pána Chmelára, ale slušne, kultúrne budem reagovať. Na niektoré tie poznámky ja si to nemôžem dovoliť odpustiť, lebo pán Chmelár, ste použili niektoré veci, ktoré keby ste použili ako redaktor SME alebo týždňa, tak to beriem. Viete, v tom smysle, že sa správate proste niekedy vo vzťahu ku komunistickej strane Slovenska ako proste v tom duchu antikomunizmu, ako Štefan Hríb. Kde beriete tie argumenty vo vzťahu k dnešnej KSS, že ja neviem, Velebimek odváda, alebo že vítame a tlieskali sme teraz vstupu vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. Ja ešte raz poviem. Čítam stránku. Nie, pán Chmelár, priatelia, ako ja netajím sa tým, že aj v komunistickej strane nájdete človeka, ktorý povie, že v roku 1968 vstup vojsk bola bratská pomoc. Ja sa tým netajím. Ale nie je to oficiálny postoj komunistickej strany Slovenska. Ešte raz použijem tie slova, prosím. Ste to na Facebookovej stránke? Dnes tie informačné technológie proste umožňujú to, že názor nejakého člena strany, akejkoľvek, je prezentovaný a je považovaný za oficiálne stanovisko. Ja ešte raz to zdôrazňujem, vo vzťahu tým, prečo je KSS neustále vnímaná ako strana orientovaná na minulosť? Ale to nie je pravda. Pán Chmelár, nech sa páči, tu máte program, ale aby ste vedeli, je tam červená hviezda, kosa kladivo ako prejav tej zakonzervovanosti. Ale je to prejav istej kontinuity histórii k tým pozitívnym stránkám socializmu 20. storočia. A keď už na to príde, pán Chmelár, vy máte tiež veľmi dobré historické vzdelanie. Vy viete veľmi dobre, že samotná komunistická strana sa vysporiadala aj s politickými procesmi v 50. rokoch. A opakujem ešte raz. Aj reformný proces v Československu spustili komunisti a bol medzi nimi aj Husák a bol medzi nimi aj Vasil Bilak. Že ten vývoj nabral iné obrátky pod vplyvom aj iných udalostí je druhá vec. Ale nikdy sme neschvalovali tento vstup vojsk v takéto podobe, ako to bolo. Chcem inú vec povedať. Vy tu hovoríte, že komunistická strana... Stačí zatiaľ, dobre. Tento panel nesie názov Budúcnosť pravice na Slovensku. Nechcem, aby sme sa nedali do toho. Ale ja musím povedať, že do tej minulosti nás neustále vťahuje niekto iný. My máme veľmi jasne, zrozumiteľne a pán Špelár, vy hovoríte moderne formulovaný program. Pán Hrdlička, ja si ten program rád z vašich už vypočujem, ale nehnevajte sa. Vy ste tu už v úvodnom slove nerobili nič iné, len ste obhajovali minulú éru. Ako to vychádza z vašich úst, ako ja som nepočul predstaviteľa komunistickej strany, že by sa prezentoval nejakými návrhmi smerom do budúcnosti. To je stále o tom istom, stále tá istá pesnička, ktorú už často poznáme. A nehnevajte sa, to je naozaj akože, v čom spočíva to dištancovanie sa od minulých rokov, keď je tam stále, viete, nemôžete si vybrať ako zároveň rok 68 a zároveň Gottwalda. To proste ako nejde. To ste vypichli vy. Poďme sa opäť ďalej, pani. No, to nie. Ale okay. Dobre, ale mám tu jednu poznávku. Hej? Prosím? Toto si dáme v diskusii. Dobre, mohli by sme sa teda pohnúť ďalej, aby sme splnili to, čo máme. Na jednu vec musím zareagovať, lebo je mi to ľúto, ja som nebol osobný, ale proste žasne nad tým, čo dokáže Luboš Blaha vyprodukovať. Keď neustále spomína boj proti nadnárodnému kapitálu, ten hrdinský boj proti všetkým týmto, tak sa pýtam, či takto bojuje proti tým oligarchom vo vlastnej strane. Pán Chmelár, momentálne sa cyklíme. Toto sú otázky, ktoré riešime v súvislosti so stavom lavice. A to nie je, jednoducho, tu sa mýlia dve veci. Sociálna, pojem sociálny a sociálno-demokratický. To, čo je sociálne, nie je automaticky lavicové. Sociálna je aj KDH, sociálna je aj SNS. Sociálny program má aj Kotleba, tak to tomu hovorí. Prosím vás pekne, nemýlte si to. Hitler mal sociálny program, vynikajúci, staval diaľnice. Za akú cenu? Toto, keď si mýlime s lavicou, tak robíme z toho guláš a je to nezodpovedné voči
voličom, ak sa chceš vybrať takouto cestou, prosím, ale nebalamuť o tom, čo je to ľavica, lebo toto s tým, čo robí Orbán a spolu nemá, fašisti boli jednoducho z veľkej časti antikapitalisticky založení. Antikapitalisticky to neznamená automaticky ľavicu. Ak toto nechápeme, ak toto si vysvetľujeme medzi ľavičiarmi, tak tá ľavica, tak keď hovoríme o budúcnosti ľavice, tak ja hovorím, že autentická ľavica v najbližších rokoch nemá na Slovensku budúcnosť. Veľmi sme odbočili, prejdeme k inej otázke. Ďakujem pekne za to, že ste sa tu takto milo porozprávali medzi sebou. O tom to aj má byť. Tak vrátime sa teda späť na Slovensko. Skrz toho, že sme vlastne s jednou otázkou strávili skoro celý čas, by som teraz veľmi rád dal priestor vám, aby sa možno diskusia rozprúdila aj medzi vami a nami, a nielen medzi nami navzájom. Takže, kto máte nejaké otázky, kľudne, práve trošku. Ďakujem. Takto páni. Páni, sú druhovia. Ja samozrejme viem, že k riešeniu možno dôjsť aj vylučovacou metódou a vidím, že ste zvolili tento prístup. Takže zatiaľ už vieme, čo nie je budúcnosťou ľavice na Slovensku po tejto takmer hodine vašej diskusie. Vašej, pretože zatiaľ tá diskusia spoza panela nepreskočila aj sem. Ale priznám sa, že málo sme sa dozvedeli o tom, čo teda podľa vás budúcnosťou ľavice je. Ja som sa pozeral na hodinky, takže páni, viac ako polovicu času ste sa bavili o minulosti, buď teda o medzivojnovej, alebo o povojnovej. A úprimne povedané teda o budúcnosti ľavice som sa z vašich úst dozvedel iba to, že bude teda budúcnosťou ľavice je, že keď sa stretnú traja ľavicoví predstavitelia, tak toho, z toho vznikne väčšia vojna ako keď sa hádajú fanúšikovské kluby. Tak neviem, či toto sme dnes chceli počuť. Ja si myslím, že tak ako ste začali, že v prvom rade potrebujeme, tak ako si ty začal, že v prvom rade potrebujeme sa medzi sebou stretávať a komunikovať bez ohľadu na to, ktorú časť z ľavicového spektra prezentujeme, tak to je nepochybne pravda. Ale mám pocit, že vzájomné hádky, vzájomné obviňovania a osočovania nám nepomôžu. Páni, ja mám pocit, že našim problémom sú skutočne hodnoty a ujasnenie si hodnot a v tomto sa prosím k Gedovi prikláňam z toho, čo povedal. Lebo úprimne povedané, z toho, čo ste vy hovorili, ja mám teraz taký zmiešaný pocit. Lebo na jednej strane, keď, Ľubo, nájdeš zhodné témy a zhodné postoje s konzervatívnou pravicou, tak to je v poriadku. Na druhej strane, ak Edo našiel spoločný postoj a spoločné témy s liberálnou pravicou, tak to už v poriadku nie je. Myslím si, že ak najväčším problémom ľavice, a to teraz je naozaj jedno, či sociálno-demokratické, socialistické, komunistické alebo akejkoľvek na Slovensku je, a teda to nie je fenomén len na Slovensku, že ľudia prestali veriť ideálom. A treba povedať, že ľavica, tá komunistická predovšetkým do roku 89 a tá sociálno-demokratická predovšetkým po roku 89 k tomu významne v Európe prispela. Nie je to síce možno problém len ľavice, ale myslím si, že toto je kľúčový problém ľavice. Ľudia prestali veriť hodnotám a prestali veriť ideálom, na ktorých, ktoré tieto hodnoty predstavujú, pretože zistili, že keď sa ľavicové politické strany dostali k moci, tak takmer nič z týchto hodnot a z týchto ideálov reálne neprezentovali. A myslím si preto, teda najväčšia výzva je skutočne v tom, aby sme dokázali vrátiť dôveru ľudí v ľavicové ideály, hodnoty. A to nebude možné tým, že sa budeme vracať do minulosti a že sa budeme medzi sebou vadiť a hádať.
ale nepochybne tým, že si v prvom rade musíme ujasniť, čo to vlastne tie ľavicové hodnoty a ľavicové ideály naozaj predstavujú. A chcem sa v jednej veci pridať Gedovi, ak si ja som takisto hlboko presvedčený, že historický dialektizmus je neúprosný a vrcholným štádiom krízy kapitalizmu je imperializmus alebo fašizmus. Nemyslím si, že máme pred sebou ďalšiu svetovú vojnu, dokonca si vôbec nemyslím, že Európe hrozí vojnový konflikt, ale v nejakej takejto podobe vlastne touto fázou vývoja kapitalizmu budeme musieť prejsť. A až potom bude vytvorená naozaj akoby vhodná spoločenská klíma preto, aby povedzme radikálna ľavica mohla opäť získať dôveru ľudí. Ale to neznamená, že dovtedy má ľavica stáť alebo sedieť so založenými rukami a čakať, kým to teda tí fašisti zase potentujú a dokážu, že v skutočnosti nie sú alternatívou voči globalizovanému alebo liberalizovanému kapitalizmu. Myslím si, že musíme ponúkať alternatívu voči liberálnemu kapitalizmu, ale som presvedčený, že namiesto ideálov musíme ponúkať riešenia. Konkrétne riešenia. To je to, čomu ľudia rozumejú. Preto mám pocit, že zmysel mala napríklad tá dnešná debata o minimálnej mzde, pretože má zmysel rozprávať sa o pracovných podmienkach a o tom, ako ľavica chce chrániť a vytvárať dobré a dôstojné pracovné podmienky, vrátane dobrého a dôstojného odmeňovania ľudí. Má zmysel hovoriť o životných podmienkach, má zmysel hovoriť o podmienkach pre založenie si rodín, pre štart mladých ľudí do života. A mám pocit, že toto je odpoveďou, tieto konkrétne riešenia sú odpoveďou na to, ako by mala, alebo na čom dnes závisí budúcnosť ľavice na Slovensku. Berme tento výstup ako otázku, na ktorú samozrejme poprosím reagovať v konštruktívnom duchu. Ja s tým, čo povedal Braňo, takmer so všetkým súhlasím, takmer preto, lebo ja na rozdiel od neho si myslím, že vojna bude. Lebo je to už dneska pri tom zoskupení síl a deštrukcii medzinárodného práva asi taká nevyhnutnosť ako ten nástup fašizmu. Ale chcem upriamiť pozornosť na to, že ja som začal hovoriť, čo by malo byť tým spoločným pojítkom ľavice, keď som hovoril o ekonomickej demokracii, zamestnaneckých radách a podobne. Môžem to povedať aj inak. Budúcnosťou ľavice je prekonávanie kapitalizmu. Všetko, čo si tu povieme. Dokonca aj o tej minimálnej mzde. Môžeme tu hovoriť o korupcii a tak ďalej. Keď pôjdeme do hĺbky, tak zistíme, že všetko sú to sprievodné javy kapitalizmu. No to? Že to nie sú, že proste tým cieľom nemôže byť, ako sme tu dlhé roky pestovali, že krotenie kapitalizmu, pretože to nefunguje, pretože vidíme, že tie kapitalistické síly sú v tomto mocnejšie. A preto som ja hovoril, že v tomto sa môžeme niekde stretnúť, ale nemôžeme sa nikdy stretnúť na interpretácii minulosti alebo takýchto nejakých divných kamarátstiev. Mali by sme si naozaj zadefinovať ciele a tie ciele vo všeobecnosti predstavujú prekonávanie kapitalizmu, ale pozor, ja veľmi nerad používam slovo socializmus. Nie, že by som sa obával osobne, ale preto, že ľudia mu nerozumejú. Že si vytvárame nejakú bublinu, v rámci ktorej, keď poviete babke socializmus, tak sa trikrát prežená. Ale keď jej poviete samosprávna demokracia, že bude môcť rozhodovať o tom, kam pôjdu jej peniaze, či pôjde na to alebo na to, keď jej poviete, že pracujúci budú môcť rozhodovať o určitých otázkach v rámci firmy, tí ľudia tomu porozumejú oveľa viac. Nie sú to najpodstatnejšie otázky. Len hovorím, že
spoločným leitmotívom ľavice, od ktorého by sme sa nemali odkloniť. Ľavica je pre mňa symbol radikálnej demokracie. Symbol radikálnej demokracie v tom, že moc patrí do rúk ľudu. A my sa môžeme poučiť z minulosti akorát v tom, že akékoľvek autoritatívne riadenie vedie do slepej uličky. Preto by ľavica nemala koketovať s autoritatívnymi metódami, či už napravo alebo naľavo, ale snažiť sa predovšetkým prehlbovať demokraciu na všetkých úrovniach tak, aby ľudia mali kontrolu nad svojimi životmi, aby pocítili, že tá demokracia zlepšuje ich životy, že to nie je nejaká formálna, že to nie je nejaký trik mocných, aby ich obalamutiť. Ja stále verím v to, že budúcnosťou ľavice je prehlbovanie demokracie a nie vzdávanie sa jej. A preto prepáčte ešte poslednú vec. Ja kvitujem, že každý si môže vybrať svoju cestu. Ja neodsudzujem tých, ktorí si zobrali mocenskú cestu a vidím a musím tu keď si ty vyzdvihnúť aj niektoré prvky, ktoré sú žiaľ ojedinelé, myslím tým systémové prvky. Za systémový prvok považujem napríklad zákon o sociálnych podnikoch, na ktorom sa významnou dielou podielal Mišo Polák a mocensky sa ho podarilo presadiť vďaka tebe. Ale to je jeden z mála systémových prvkov. Ostatné je naozaj, akože sa pohybujeme v rámci toho, čo môžeme. A ja tomu môžem rozumieť, ale si myslím, že to je trošku málo sústreďovať sa na minimálnu mzdu a podobné veci. Poprosím ďalšie reakcie. Ja by som sa toho slova socializmus až tak nebál. Priznám sa z mojej skúsenosti, keď ja poviem socializmus tej babke, tak minimálne štatisticky tých 40% až 50% ľudí vám povie, že za socializmu bolo lepšie ako za kapitalizmu. Tak na to zareaguje a keď je poviem samospráva, demokracia, tak na mňa vypúli oči, že čo to rozprávam a keď začnem ešte hovoriť o Benjaminovi, Barberovi a Rolandovi Dálovi a tak, nefunguje to. Ja rozumiem intelektuálne, že to má samozrejme svoj náboj, ale my musíme pracovať s tými pojmami, ktoré sú bežnému človeku na Slovensku presne tak vžité. Preto ja by som sa slova socializmu nebál, kľudne by som používal aj skrátku demokratický socializmus a to je ideálom sociálnej demokracie od druhej svetovej vojny úplne legitímny. Demokratický socializmus, neblázni. Tohto sa určite ľavica vzdať nesmie ako svojho ideálu. Ja s Braňom celkom nesúhlasím s tým, že očakáva, že tu budeme fúkať práškový cukor niekam. Tá hádka k tomu patrí, s Edom sa stretnúť a nepohádať sa, to pomaly nie je deň. To patrí k tomu, ja to vôbec neberiem osobne, je to v poriadku. My spolu sa musíme baviť a my spolu musíme hľadať spoločné témy. A to, že my sa traja pohádame, to je úplne normálne. Ľudia musia vidieť rozdiely. A ten rozdiel tu je. Edo by chcel, on začal tým, že trestať to Maďarsko, trestať to Polsko. Ja si nijakým spôsobom neidealizujem ani Orbán, ani Kaczyńskiho, ale trestať ich nechcem. Prečo? Preto, čo Brane hovoríš. Prečo? Počkaj, tak si začal, ale... Nevkladaj mi do úst veci, ktoré som... Prepač, teraz už nepoviem, že to robíš primitívne, ale prosím ťa, neprerušuj. Takže, Braňo povedal veľmi presne, tak keď už nadávame na ten národno-konzervatívny narratív, prečo nenadávame na ten neoliberálny? To znamená, OK, poďme trestať Orbána a Kaczyńského ako konzervatívcov. Tak prečo netrestáme Macrona? Čo robí so zákonníkom práce vo Francúzsku? Prečo sme netrestali Blaira, čo kedy si robil vo Veľkej Británii? My ako ľavičiari upúšťame v tej sociálno-ekonomickej agende, kde mám pocit, že by sme mali byť, kde by mali byť naše priority, ale na druhej strane v tých kultúrnych otázkach, na tých otázkach demokratických sme precitlivili vo veciach, kde by sme byť nemuseli, ak nechceme byť naozaj za užitočných idiotov liberálov. To znamená, moja predstava o budúcnosti ľavice je, ľavica sa musí sústrediť na sociálno-ekonomické priority. To je ten základ. A v tomto sa zbraňo zhodlo. To znamená, hovoriť o výrobnej samospráve, hovoriť o ekonomickej demokracii a tam ten zákon o sociálnej ekonomike, ktorý je to nazval zákon o sociálnych podnikov, je naozaj veľmi dôležitý. A som veľmi rád, že Braňo, Mišo a spoločne sme týmto spôsobom išli. Ale máme tu ďalšie témy. Ale jedna z týchto tém je práve znárodňovanie, práve štátne vlastníctvo strategických podnikov. A toto by ľavica nemala opúšťať. To som presvedčený. To si myslím, že toto je niečo nevyhnutné. A musíme byť veľmi silní v tých geopolitických otázkach. To znamená, nemôžeme tiež robiť užitočného idiota západným mocnostiam. Ďalšia veľmi silná téma ľavice, kde nesmieme pohľaviť. A v tomto smere si myslím si, že aj s Edom stojíme na jednej lodi, to znamená vo chvíľach, kedy tu sa šírila dosť odpudivá rusofóbia alebo sinofóbia, vedeli sme argumentovať proti týmto trendom.
Ľavica musí byť, podľa môjho názoru, a už som to spomínal, musí vyrastať z tých trendov, ktoré sú v spoločnosti. A v strednej Európe cítime, že tu máme dva trendy. A už som to naznačoval. Jeden ten trend je postavený na tej národnej myšlienke a vyrastá aj z toho, že tie stredoeurópske spoločnosti majú veľmi silne pocit, že ich národy boli utláčané v minulosti a dneska sú utláčané v Európskej únii a tak ďalej. Tento pocit tu je aj medzi mnohými pracujúcimi ľuďmi. Keď ho budeme nálepkovať ako fašizmus, akýkoľvek takýto prejav, tak to nie je cesta, ktorá je správnym smerom. Ja nehovorím, že teraz musíme normálny, ordinárny skinheadov považovať za našich voličov, ale preboha aj toho Kotlebu volia takýto skinheadi alebo neonacisti možno so 4-5%. Tam je veľa nahnevaných ľudí, veľa pracujúcich ľudí, ktorí sú nahnevaní na establishment a ktorí sú pomýlení v mnohých veciach. Poďme ich zobrať tomu Kotlebovi. Prečo im dávame tomu, prečo mu dávame tých voličov? Prečo tých pracujúcich ľudí dávame tomu Kotlebovi? A tu je tá zásadná otázka. To práve nie týmto spôsobom. Nie, že nimi budeme oponovať. Realizovať ľavicové politiky. A ďalšia vec samozrejme, ale... To je taká floskula. To nie je floskula. Ale je. Samozrejme, na jednej strane treba ísť medzi tých ľudí. Vieš, a robíš to. Treba ísť medzi tých ľudí. Treba ísť. Nestačí to, že budeme tu v Bratislave mudrovať o bez tohto poprosím. Poslávame, zamyslíme sa nad tým, keď bola otázka, že čo tu bolo po roku 89 a Jožo Hrdlička veľmi správne povedal, zlé vlády za 20 či koľko rokov. Všetky vlády majú zodpovednosť. A povedz mi prosím ťa, Jožo, prečo v roku 2018 pri takej nahnevanosti ľudí, že bolo 20% ľudí schopných voliť protestne, ste získali vy, koľko? 1%? Vy ste mali získať 20%, vy ako komunisti. To by som si vedel predstaviť. A to si myslím, že je možné. To si myslím, že je možné. Je možné na Slovensku, aby to mala radikálne ľavicová strana 20%. Ale musíme tých ľudí prestať odpudzovať. Práve preto, že nehovoríme ich rečou. Hovoríme rečou kaviarní, rečou západoeurópskych kaviarní. A hovorí nimi aj Edo Žiaľ dneska. Nemesieme týmito rečami hovoriť. Aj tomu prestajme odpudzovať. Ja si myslím, že musíš hovoriť rečou toho bežného človeka z tej dediny, z toho malého mesta, z tej továrne. A ten nehovorí spôsobom, že poďme trestať Orbána a Kačinského za to, ale že spravili sociálne dávky, ktoré sú lepšie, než robí Macron alebo iní západoeurópsky liberáli. Toto je pointa. Ty to niečo hovoríš o voličí Kotlebovi. Poslednú debatu môžete po ukončení panelu. Takže, ak by som mohol dohovoriť poslednú vetou a zakončíme, prosím, ešte by som sa pozrieme pána. Nebojme sa hovoriť naozaj aj o pozitívach komunizmu, nebojme sa hovoriť o socializme, nebojme sa hovoriť o tých veciach, ktorým ľudia rozumejú, o tej sociálnej stabilite a o sociálnom zmieri. Toto je podľa mňa ľavica, ktorá má v strednej Európe šancu. Ľavica, ktorá v strednej Európe šancu nemá, je sociálny liberalizmus, ktorý žiaľ dneska trošku predstavoval Edo. Ďakujem. Naozaj sa budem snažiť veľmi krátko, ale aby to bolo také nejaké vyvážené. Ja musím povedať, že po tejto diskusii už pôjdeme na pivo a budem ťa prehovárať, aby si sa vzdal poslaneckého mandátu a išiel bojovať s nami za hodnoty radikálnej ľavice. Ale to hovorím samozrejme. To hovorím samozrejme dobro na to. 90% súhlasím, čo tu bolo povedané z jeho strany, ale chcem povedať k tej ľavice, keď som povedal, že je to floskula, pán Ondru, že je to floskula, že bojovať za ľavicové hodnoty. Aby ste aj pochopili, že ja som povedal, že poďme robiť ľavicovú politiku, aby ste povedali, že to je floskula. No je. Priatelia, ako v konečnom dôsledku, aby som aj ja bol správne pochopený, ja nesmierne kvitujem tú politiku vlád po roku 2006, teda vlád, kde bol dominantný smer sociálna demokracia, v oblasti sociálnej politiky. Pán Boh zaplať za vianočné dôchodky pre dôchodcov. Pán Boh zaplať za to, že tie decká môžu cestovať vlakom, alebo aj tí zamestnaní zadarmo, alebo za nižšie veci. Pán Boh zaplať za tú radu tých sociálnych balíčkov. Ale ja sa pýtam, dokedy sú tieto sociálne balíčky v tejto spoločnosti za tejto ekonomickej štruktúry udržateľné? A tu ja vidím, tu my vidíme robiť ľavicovú politiku. Veď čo je to ľavica, ľavicová politika? Princíp ľavicovej politiky podľa môjho názoru, a nie podľa môjho názoru, to sú klasické politologické frázy a poučky, hovoria, že ide o prerozdeľovanie zdrojov. My máme, priatelia, vieme vôbec, že my máme na Slovensku 5 štátnych podnikov. Čiže pán Hlavná správne, poďme hovoriť o demokratizácii, o demokratizácii ekonomického systému. Čiže ten kameň úrazu je v tom, ak má štát, s ktorým gazduje ľavica, tak ten štát musí mať páky na ekonomiku Slovenska. To znamená, nie je možné, aby strategické podniky boli vo vlastníctve nadnárodného kapitálu. Strategické podniky musia byť štátne. Tak je to Gaz de France, Deutsche Telekom a podobne v západnej Európe. Ale Slovenská republika sa vzdala všetkých strategických podnikov. Čiže poprvé úplný súhlas.
Lavica musí bojovať za prinávratenie strategických podnikov do rúk štátu, poprvé. A po druhé, demokratizovať ekonomický systém. Veď dnes, ak budeme kritizovať, a aj my to komunisti dnes kritizujeme, ak do roku 1989 bol v ekonomických vzťahoch rozhodujúci štát, no tak to bolo nesprávne. Malo byť umožnené drobné, stredné podnikanie, ako ľudia tu mohli existovať aj iné nadnárodné spoločnosti, regulované istým spôsobom, ako je to napríklad dneska v Číne, alebo vo Vietname, aj keď to samozrejme nie je môj model. Čiže určite demokratizácia ekonomického systému, aby štát získal ekonomické zdroje a nežil len z tých priamých daní, ktoré má. Potom sa môže realizovať tie vízie lavicové v oblasti zdravotníctva, školstva, sociálne sféry a podobne. Iné, čo chcem povedať, myslím si, že jednou, a to je špecifikum Slovenska v značnej miere, jednou z výrazných hodnôt lavicovej politiky, je jedno, či komunistické, alebo naozaj pravej sociálno-demokratickej politiky vo vzťahu k tomu, čo sa deje v rámci Európskej únie, vo vzťahu k tomu, čo sa deje na medzinárodnej aréne. No tá lavica, podľa môjho názoru, podľa názoru KHSS, musí obsahovať aj značný prvok vlastenectva. Aj v súvislosti s migračnou krízou, a možno to teraz vyznie smiešne z úst komunistu, ale to Slovensko je kresťanský štát. Vyše 80% ľudí sa hlási ku kresťanstvu. A pán Kmelár, darmo sa môžete hovoriť, aj vy vyznávate kresťanské hodnoty a kresťanské tradície. Slavíte Veľkú noc, slavíte Vianoce a podobne. Tým chcem povedať, že musíme akcentovať aj naše národné, kultúrne tradície, ktoré na Slovensku sú. A myslím, že toto bolo by tiež značným prvkom v programe modernej lavice v súčasnosti. Viete čo, ste tu veľmi zaujímaví hostia a ľudia z publika sem prišli preto, aby sa vás mohli pýtať otázky a ja by som bol veľmi rád, kebyže môžeme nechať priestor ešte pre dve otázky ľuďom z publika, aby sa pýtali vás. Sme nejako časovo obmedzení? Áno, sme. No ale dovolte mi, budem stručný, lebo na túto sa nedá nezareagovať, prepáčte. Už potom ale potom si nemôžeme dávať priestor naozaj reagovať a takto sa budeme cítiť do toho. My sa tu nikdy nedohodneme, ak budeme sa navzájom zavádzať. Nikto z tých, čo je tu z nesmeráckej lavice, nikto nikdy nepovedal, že prioritou nemajú byť sociálne otázky a pracujúci. Ale vy to kladiete demokratické otázky ľudských práv do protikladu, ako by to bola protikladu, hoci lavica vyrástla práve z toho. Liberalizmus nemá lavica popierať, ale prekonávať. To je ten základný rozdiel medzi nami, pretože a teraz budem už konkrétny, ak sa Luboš pýta, prečo netrestáme Blaira? No preto, pretože Blair nezlikvidoval lavicové denníky. Preto, lebo Blair nezlikvidoval nezávislé súdnictvo tak, že ho dal do ruk vymenovaním jedného človeka, ktorý rozdeľuje sudcom. Nezlikvidoval verejnoprávnu televíziu. Veď ste v jednej strane, spýtajte sa lavičného. Blair je vojnový zločinec. Kto obhajuje Blaira, netáraj. Ja hovorím, že ty nerozumieš kritike Orbána, tak si ju nechaj vysvetliť od českých, maďarských alebo akýchkoľvek lavičiarov. Lavica je v Maďarsku v hlbokej opozícii, je likvidovaná. A ty tu obhajuješ Orbána? Ja som obhajoval Orbána, ako ty momentálne sa rozprávame o Slovensku. Obhajuje národno kresťanské tradície, kokos, zabavme to. Ale poprosím z publika, že niekto nejakú otázku. Tam som vzadu videl otázku jednu. Martin má druhú, okej. Ja sa vykonal. Ja som sa zamestnal v priemyselnom parku na Záhorie. Pýtam sa, prečo sa nespýtate robotníkov, ako si oni predstavujú budúcnosť lavice na Slovensku? Keď im hovorím, jak je možné, ja sa tomu čudujem už 30 rokov, že ste povalili jedinú stranu, ktorá bola garantom vašich práv, a teraz, po tej kauze konštitúcia, idete urobiť to isté. A oni nevedia odpovedať. Väčšina z nich hovorí, že za socializmu bolo lepšie, nie že 40%. Všetci, čo zažili socializmus na tým rinkami. Ale keď sa ich spýtam na komunistov, ostalo ticho. Komunistická strana stratila vplyv. Prečo ho nestratila v Čechách? Ďalšia otázka. Pretože nestratila. Môžem vám povedať, že všetci okrem mňa sú tam chorí. A minulý rok
jak odpadávali na linkách, chodili pre nich sanitky, a dokonca jeden nás zomrel, ale našťastie pre zamestnávateľa mimo areálu, tak oni to berú už ako normálnu vec. Odbory. Včera som videl, pán Chmelár, váš článok o odboroch na nástenke. Hneď sa to zarazilo, lebo som tam videl vašu fotografiu. Jediný človek, ktorý sa tam zastavil a čítal, to som bol ja. Ich to totiž nezaujíma. Ich nezaujíma boj za demokraciu alebo boj za slobodu. Bo sú to buržoázne demokracie a buržoázne slobody. Slobodne sa... Viete, o čom bol ten článok o odboroch? O dôchodkom veku. O čom by hľúčil? Ale boli tam spomenuté odbory, sociálnych predátorov, ekonomických predátorov a podobne. Takže, dobre, dobre, možno, že... Čo mám odtiaľa? Čítam, ja sociálne nemôžem sa zastaviť od linky a čítať sa článok. Prepáčte, som nebol neprezum. No ale to musíte, keď kritizujete, lebo ten článok bol za... zastropovanie veku odchodu do dôchodku a vy tu hovoríte o nejakých buržoáznych veciach? Veď ako... Nechajme si to stále, prosím. Ja dojde z toho vekom, to proste fotko. Nemajú na to čas. Takže otázka je, prečo je stratila vplyv komunistická strana v Čechách? Otázku. A prečo sa nespýtate robotníkov na budúcnosť Levice na Slovensku? Jak si oni predstavujú? Dobre, ďakujeme pekne. Túto otázku si zapamätáme. A takisto Martin Muraský, máš priestor, teraz tam nemôžeme. Martin, môžeš. Potom odpovieme na to spoločne, na tieto dve otázky. Ďakujem za tento mikrofón. Neviem, ja robím asi 8 rok Akadémiu sociálnej demokracie a som sa sám seba pýtal, že v čom je to, že tá celá agenda ide trošku dolu vodou. No a to prvé, keď som videl tých živých aktérov sociálnej demokracie, čo ma napadlo, je taký ten rozpor medzi tou tónou vzduchu, čo vypustia počas diskusí a reálnym spôsobom života, teda tým, čím žijú. A táto neschopnosť prerozprávať alebo žiť ten život v tých ľavicových termínoch je podľa mňa tým prvým chýbajúcim elementom slovenskej ľavice, že nemáte personál. A s tým aj súvisí otázka, že tá budúcnosť tej ľavice je presne aj budúcnosťou, úzko spätá s budúcnosťou liberálnej demokracie. No a vieme, že tie trendy, ktoré sú nastúpené, hovoria v neprospech politických strán. Takže neprospech znamená menej voličov, menej členov a pripisuje sa tento stav tomu, že tá ľavica, alebo aj tá pravica vie zastupovať záujmy. Ľavica stratila schopnosť zastupovať záujmy svojej klientely efektívnym spôsobom. Čiže tá moja prvá otázka je, že keď ideme do toho žánru, či si myslíte, že prežitie silnej ľavicovej strany je podmienkou budúcnosti pre slovenskú ľavicu? To zdá sa mi, že tie zakladateľské projekty, ktoré sa tu vždycky robili, dopadli veľmi zle. A tá druhá otázka s tým tiež súvisí, lebo zdá sa mi, že v strednej a východnej Európe sa darí iba tým silným stranám, ktoré vedeli získať aj mediálnu scénu pre seba, čo slovenská ľavica nemá. Podľa mňa kľúčovým elementom jej prežitia bude to, či sa dokáže aj mediálne identifikovať, aj mediálne presadiť, lebo zatiaľ je to presne v neprospech toho, čo sa nazýva ľavicové mediálne ako prostredie. A to tretie, čo ma najviac trápi, myslím, že stále viac a viac je podnikateľov v politike. V podstate nemáte dnes politickú stranu na Slovensku, ktorá nemá v čele podnikateľov, okrem Roberta Fica. Ale kto v predsedníctva Smere je podnikateľ? A ako zvrátiť tento trend, aby ten podnikateľský element nemal aj tú politiku k dispozícii, je v krajine typu Slovensko veľmi zložité, lebo tu je naozaj to bohatnutie naviazané na štátne zákazky. Takže moje tri otázky sú, či budúcnosť je o tom, či prežije silná politická strana? Druhá otázka, ako by ste videli vzťah médií a ľavicovej strany? A tretia, pomôžte mi vyriešiť záhadu, ako mať menej podnikateľov v politike. Ďakujem veľmi pekne za otázky. Pán Fellner, predtým si dokončiť, dali by sme teraz priestor Lubošovi, lebo ten bol trošku defenzívny posledný čas, alebo menej priestoru. Ďakujem pekne. K tej otázke ohľadom komunistickej strany v Česku a na Slovensku. Aj tá komunistická strana v Česku má samozrejme krízu, padla na 7% a je to problém celej európskej ľavice, že padá. A vidíme to všade. Dneska je tá sedmička taká magická. Sociálni demokrati v Holandsku, vo Francúzsku padli na 7%, v Česku na 7%. Vidíme, že aj komunisti padli na 7%. Podobné číslo majú myslím v Nemecku, v Grécku. Čiže
je to problém zjavne všade, a na Slovensku špeciálne, pretože my tu nemáme tú tradíciu, ale to súvisí naozaj aj s tým, že Robert Fico je taká osobnosť charizmatická, že dokáže osloviť aj toho komunistického voliča z veľkej časti. Ale čo chcem povedať, komunisti robili dobre v politike to, že dokázali spájať to ortodoxné krídlo a to reformné krídlo. To znamená, tí, ktorí dokázali hovoriť, obhajovať ten bývalý režim v tých dobrých veciach, čo robil, v tej sociálnej agende, aj dokázali byť veľmi silne orientovaní na východ v geopolitike, silne akcentovali vlastenecké témy, o ktorých hovoril aj Jožo a tak ďalej. A na druhej strane ste mali aj to liberálnejšie, aby sa povedal libertínske, novodávicové krídlo, ktoré zase zdôrazňovalo taký ten neomarxistický narratív. A tieto dve krídla dokázali spoločne fungovať bez toho, aby sa navzájom vraždili, vysmievali a robili si zle. Toto podľa mňa bola šanca pre to, aby bolo zdanie a síly komunistického hnutia. Keby nebolo aj jedného alebo druhého krídla, myslím si, že komunisti by nemali šancu v Čechách a nemajú šancu aj v mnohých krajinách, ktoré sú skôr také intelektuálne krúžky, kde si jedni päťchlapové združenia vyčítajú druhým päťchlapovým združeniam, že aké sú málo progresívni a tí zase málo komunistickí a tak ďalej. To je smiešne. Čiže ak chcete byť reálny mocenský hráč, musíte byť schopní vytvoriť hnutie, ktoré dokáže zastrešiť aj rôzne záujmy. Opakujem, nemyslím si, že v situácii, kedy sa tu my s Edom naťahujeme, že či je lepší Blair alebo Orbán a tak ďalej, asi zrejme ani jeden z nás nemá pocit, že by jeden z nich bol dobrý. Počkaj, že necháme to dohovoriť. Ale tak prosím, neklam, prosím vás, jeden rečník. Práve to prosto klameš. Mňa, ktorý organizoval najväčšiu protivojnovú demonstráciu proti Iraku, chceš obviňovať, že nadržám Blairovi? Veď ty si klamár. A už nepoužijem teraz to slovo, aby som ťa ešte viac nerozpalil. Ale chcem ti povedať opakovane, že asi ani jeden z nás neobhajuje ani Orbána, ani Kaczyńskiho, ani Blaira a tak ďalej, ale keď ty mi podsúvaš, že ja obhajujem Kaczyńskiho len preto, že povieš, že niečo sociálne spravil dobre, a ty potom si takýto rozčúlený, keď ti poviem, že ty obhajuješ časť Blairovho programu z hľadiska demokracie za OK. Čiže, aby sme si rozumeli, nebudeme sa snažiť rozbíjať lavicu na základe takýchto tém a budeme sa snažiť spájať ju na základe našich odlišností, tak vtedy máme šancu. Ja si nesmierne vážim ľudí, ktorí sú reformní komunisti a nesmierne si vážim aj ľudí, ktorí sú sociálni demokrati a sociálno-demokratické reformisti, ale vážny problém začína mať so sociálnymi liberálmi. Vážny problém mám s tými, ktorí dneska nastupujú pod hlavičkou nových hnutí modernizačných ako PRES, globalizačná, liberálna ľavica a podobne, opakujem, Francúzsko, Macron, na Slovensku. Verte tomu, že títo ľudia, hádate, koho budú voliť. Myslíte, že Hrdličku, Chmelára, Blahu? Kotlebu. Ne, teraz hovorím o týchto Macronovcoch. Koho asi budú voliť táto sociálna, liberálna, akože ľavica? Budú voliť Andrea Kisku? Budú voliť Andrea Kisku a dneska sa pekne hrnú do Európskeho parlamentu k Verhofstadtovi. To sú tí veľkí ľavičiari, ktorí by nás idú poučovať o tom, že čo to je ľavica na Slovensku. Toto si uvedome. Toto nie sú naši spojenci. My sa proti takýmto establishmentovým liberálom musíme práve že vymedzovať. A my musíme naozaj oslovať tých nahnevaných ľudí, práve tie okraje tej spoločnosti, ktorým doplácajú na kapitalizmus a na globalizáciu. A ja si myslím, že toto je cesta pre ľavicu a práve preto dokázala byť komunistická strana aj v Čechách úspešná a v mnohých iných krajinách, lebo to dokázala. A keď to dokáže tá Slovenska a bude mať osobnosti a bude mať ten moderný program, tak si myslím, že to môže dokázať a vytvoriť nejaký ľavicový, radikálny ľavicový front. Na základe týchto mojich myšlienok, aby si to vedeli lepšie predstaviť tí z vás, ktorí sledujú európsku politiku. Čo robí Mélenchon? Vyrastol z tej socialistickej strany, založil radikálne ľavicovú stranu a dneska má hnutie, ktoré dokáže oslovovať tak tradičných komunistov, ako aj sociálno-demokratické ľavé krídlo. Čo robí Vágy Kreftová dneska v Dilinke? Dokáže hovoriť aj o tých hodnotách, ktoré hovoril Jožo. Áno, nejaká kultúra národná, nejaké isté tradície, na druhej strane hovorí o ťažkých progresívnych témach. Toto je budúcnosť ľavice. Čiže myslím si, že to, čo hovoril Martin, sedí. Hľadajme spôsob, ako zastupovať záujmy pracujúcich ľudí, to, čo tí podnikatelia dokážu vo vzťahu k tým svojim podnikateľským vrstvám. To znamená záujmy pracujúcich ľudí, ale tie nemôžeme robiť spôsobom takým tým, akože Janom Komenským, my lavičiari sa znesieme z neba, kde sme si prečítali všetky tie knihy, a teraz tým dedinským robotníkom a tým továrnikom, a budeme teraz vysvetľovať, že tak ty si povedal teraz niečo škaredé o tamtom Romovi, tak ty si fašista, choď preč, vypadni, ty si ma nezaslúžiš. Týmto spôsobom to nefunguje, my sa s nimi musíme rozprávať a niekedy sa im nemusí páčiť, čo hovoria, ale keby si vzdali historický súboj za každým boj, za každým z pravicou, pretože narazíte na to, že niektorý robotník má politicky nekorektný názor, tak by sme nikdy nemali ako ľavica šancu v histórii uspieť. Preto hovorím, radšej byť politicky nekorektný a vedieť rozprávať s robotníkmi a pracujúcimi ľuďmi, ako byť neoliberál a povýšenecký snob, mestský snob. A čo sa týka médií,
Súhlasím s Maťom, že poznámka teda vidím, že ten čas je zásny. Tie médiá sú väčšinou témou už 25 rokov, stále hovoríme o tom, že aby sme ich založili. A viete, potom sa pozriem na internet a vidím konzervatívne médiá, dneska zrazu tie web stránky jedna po druhom vyrastajú, nejaké hlavné správy, Postoj, či nesledujem to presne, ale a majú čítanosť, nemajú nejakých šialených sponzorov, nie je to tak, že by teraz ich financovala polovica oligarchického sveta na Slovensku a funguje to. Čiže zjavne, keby chcela, bola tu vôľa vytvoriť nejaké ľavicové periodikum na internete, nemuseli by ste mať nejaký milión peňazí, ale stačilo by písať spôsobom, ktorý ľudí oslovuje. Ale zjavne v tejto fázi ľavica vie osloviť možno nejakých pár intelektuálov, ale nechce osloviť tých pracujúcich ľudí, ktorým žiaľ vám kradne konzervatívna pravica, a to je leitmotív, a to je posledná veta, to je leitmotív celej dnešnej mojej prednášky. Že je tragédiou, že nám robotníkov a pracujúcich ľudí krávnú strany, ako je Le Penová, Národný front vo Francúzsku, ako je PiS v Polsku, ako je Orbán v Maďarsku, ako to, že pracujúci ľudia, chudobní ľudia volia tieto strany. Toto musí byť pre nás otázka, to nie je obhajovať týchto strán. To je, zamyslíme sa nad tým, čo robíme zle, prečo nedokážeme týchto ľudí osloviť, a toto je kľúčová otázka pre ľavicu. A kým na túto otázku nenájdeme odpoveď, tak nám nepomôžu tieto hádky medzi liberálnejšími a možno trošku komunistickejšími postojmi. Ďakujem pekne, toto je pán Chmela. Pokúsim teda poradne odpovedať na tie tvoje otázky, že či je budúcnosť ľavice v stranách. Keď mám hovoriť ako ľavicový idealista, tak hovorím, že všeobecne, nielen na Slovensku a v Európe, ale budúcnosť stranickej politiky ja vidím veľmi, veľmi chabo, lebo proste taký je trend. Lenže tam je aj kameň úrazu. Keď si sa pýtal zároveň, ako zamedziť čoraz väčšiemu počtu podnikateľov v politike, to sú spojené nádoby. Keď mala SPD 1,5 milióna členov a francúzska socialistická strana milión, tak sa dokázali, v 60. rokoch samozrejme, tak sa dokázali ufinancovať z vlastných členských príspevkov. Dnes, keď je tá situácia taká, aká je, tak jednoducho strany vznikajú a povedzme si, akože to nie je len problém Smeru, to je problém politickej scény ako takej, že strany vznikajú ako eseročky. Jediný spôsob, ako im ja napríklad dodnes nechápem, alebo obávam sa, že chápem, ale že keď Smer vládol sám 2012 až 2016 a dostával okolo 20 miliónov ročne zo štátneho, že sa nedokázal vyviazať, tak čím už musia byť tí niektorí ľudia zaviazaní, že to nedokázali, lebo to bola podľa mňa jedinečná šanca, ako to všetko očistiť. Žijeme v ére oligarchie a ja poviem skepticky to, čo som povedal na začiatku, ja neverím, že sa nám to podarí zmeniť nejakou priamočiarou cestou. Tie procesy sú naštartované tak, že budeme musieť padnúť na hubu, lebo ani tí obyčajní ľudia nechápu rozdiely medzi tým, hovoríme o robotníkoch a myslíme si, že čo je robotník, že to je ľavicové. Tak vás vyvediem z omylu. Viete, bola tu jedna strana, ktorá sa volala robotnícka nacionálna socialistická strana. Proste to boli strany, ktoré mali silný sociálny program a boli orientované na robotníkov. Problém ľavice je v tom, že po tých 28 rokoch stratila dôveru a že ľudia už neveria v posilňovanie sociálneho štátu a v takú tú tradičnú sociálno-demokratickú hantírku, ktorá vedia, že nefunguje. Ja by som povedal, že po roku 89 zlyhala nielen marxisticko-leninská cesta, ale aj sociálno-demokratická, a to sme si stále ešte nepriznali. A základný problém je v tom, že tie východiská nevidno nikde. Pozrite sa, koľko nádej sa vkladalo do Varoufakisa a jeho demokratizácii Európy. Potichu sa o tom nehovorí, ale zlyhal proste. Proste to skolabovalo. Ľavica dnes nie je schopná čeliť tým šovinistickým, populistickým, nacionálno až fašistickým silám, ktoré sľubujú veľmi jednoduché riešenia, a len tí, ktorí majú nejaký rozhľad, vedia, že je to skrátka do pekla. Ja sa obávam, že to naozaj už nezvládneme inak, lebo presviečať racionálne
to proste zlyháva. Tí ľudia si v konečnom dôsledku vždy vyberú, bohužiaľ, ten originál. A preto hovorím, že podliezať sa mi, znova zopakujem tú tézu, lebo je veľmi dôležitá, aby sme nepodsúvali lavičiarom, ktorí si ctia nejaké demokratické hodnoty a princípy, že sú pre nich tieto veci dôležitejšie alebo nadradené sociálnym otázkam, právam pracujúcich, zlepšovaniu životných podmienok a tak ďalej. Len ja hovorím, že tak, ako sa nemožno podlizovať neoliberálom, nemožno sa podlizovať ani autoritatívnym pravicovým vodcom, lebo za všetkými stojí kapitál. Toto nie je pre nás cesta. Tie problémy má lavica prekonávať a dnes je príliš slabá na to, aby to zvládla bez toho, že by sa tí ľudia poučili, bohužiaľ, na tej starej ošuchanej poučke, že kto sa nepoučí z dejín, si ich musí zopakovať. Samozrejme, že si ich dejiny sa majú nejakú dialektiku a nikdy sa neopakujú rovnakým spôsobom, ale dnes je ľavica v defenzíve. A to si povedzme, to nehovoríme o silných stranách, pretože Smer nie je ľavicová strana, Smer je strana, v ktorej sú aj ľavičiari. A keď si toto uvedomíme, tak to jednoducho, to východisko nie je v tom, že vyhlásime za svojich nepriateľov jedných a budeme sa spájať so silami, ktoré sú historicky opakom ľavice. Reakčné sily sú opakom progresívnej socialistickej ľavice. Ľavica liberalizmus prekonávala. Marx sa zrodil z radikálneho liberála, ktorý prekonal liberalizmus. Nie z človeka, ktorý sa koketoval s nacionálnymi šovinistickými kruhmi. Uvedome si túto zákonitosť a o čom je tá ľavica. A posledná vec, asi sa oblúkom vrátim k tej strane, asi nám chýba to, že sa málo stretávame a málo diskutujeme, a teraz nemyslím diskusné kluby na rôzne aktuálne témy, ale koncepčne tá ľavica nepracuje. Znova sa vrátim k tým davistom. Davisti boli marginálnou skupinou v 30. rokoch, lebo si uvedomovali, že tých stalinistov tam jednoducho neprekonajú, že s tým sa ne... Ale oni mali svoju koncepciu. A tá ich koncepcia sa začala naplňať po druhej svetovej vojne. Proste bola to najsilnejšia ľavicová generácia aj vďaka tomu, že nezišli z tej cesty a nezačali koketovať s prúdmi, ktoré s ľavicou nemajú nič spoločné. Čiže ja si myslím, že my budeme musieť tú ľavicu znova postaviť na nohy. Možno už, jak Braňo hovorí, že my sa toho nedožijeme, ja nie som taký skeptický, ale asi to bude musieť začať od podlahy. Ďakujeme, pán Kmelár. Túto debatu, alebo celý tento panel uzavrie pán Klička. Poznámku máte ešte k tým otázkom. Ja už veľmi krátko, priateľ, vidím, že už je toho časovo dosť a aj psychológia hovorí o tom, že ak sa niečomu venuje pozornosť viac ako 20 minút, tak sa to stáva nezaujímavé. Už sme 20 minút po 12. Takže aby som nebol až taký nezaujímavý. Tu bola položená jedna veľmi vážna otázka, ktorá sa nesie vlastne celým týmto seminárom. Prežije ľavica na Slovensku? Ja tu vzácne budem možno súhlasiť s pánom Kmelárom, ktorý povedal, dnes je v očiach verejnosti za lavicovú považovaná strana Smer sociálna demokracia. A ten môj súhlas je s tým, že Smer nie je naozaj lavicový. Ja som tu povedal, má niektorých lídrov, ktorých možno považovať za lavicových. A to je to, čo povedal aj pán Kmelár, teda, že v Smere sú aj lavičiari. Nechcem byť teda v úvodzovkách zlým prorokom, ale myslím si, že Smer už začal, nastúpil cestu defenzívy. A preto tu je aktuálna tá otázka, čo s tou ľavicou budú vedieť vôbec sa tu vygenerovať lídri pre budúcu ľavicu Slovenska? Tu boli hovorené aj v plene, pre Boha živého, my si vieme tuto aj v tej Bratislave predstaviť, ako vôbec žijú ľudia na Slovensku, vážení, čím ďalej od Bratislavy na východné Slovensko. Že jednak je tam stále v mnohých regiónoch vysoká nezamestnanosť, že novým fenoménom spoločnosti sa stala pracujúca chudoba, že zdravotníctvo nie, už dávno nie je dostupné pre každého, že to školstvo je v totálnom kolapse. Ale žiaľ, tento fenomén je tu po koľko 10-ročnom vládnutí? Po 10-ročnom vládnutí vlád, ktorý dominantnou
bola strana Smer sociálna demokracia. Ja to nebudem kritizovať, hovorím len to, že výsledkom, to je tá obava, ktorú som už prejavil, výsledkom tohoto procesu vládnutia bude dehonestovanie týchto lavicových sociálnych hodnot. Ja si osobne myslím, opäť sa, pán Chmelár, obratím na vás, vy ste mi položili, alebo ste hovorili, že dištancovať sa od minulosti. To je jedno, či komunisti alebo lavica. My máme nejakú genézu za sebou, všetci ako sme tu, či sme komunisti alebo sociálni demokrati, alebo ako sa nazveme ľudia v tom ľavom priestore. Je správne sa dištancovať od vlastnej histórie národa, Európy i sveta? Od vražd a... Alebo je lepšie hľadať cestu, ako pochopiť a vyrovnať sa s našou minulosťou? Myslím si, že ľavica naštartuje do budúcnosti len vtedy, keď sa poprvé vyrovná so svojou vlastnou minulosťou. Keď odsúdi to, čo bolo zlé, a keď uzná a vyzdvihne to, čo bolo dobré a použije to ako model istého pokusu do budúcnosti. Po druhé, nevyhnutný návrat k tej floskuli, k tomu základnému princípu ľavicovej politiky, v otázke prerozdeľovania hodnot, to je alfa a omega ľavicovej politiky. Luboš Blaha povedal, že radikálna pravica nám kradne ľudí. No ja som už povedal, že podľa môjho názoru preto, že všetky vlády po roku 89 sklamali, ale aj tá sociálna demokracia v očiach ľudí prezentovaná ako ľavica. Dnes už tí bežní ľudia neveria naozaj ten pojem, už nie, že socializmus je zdefraudovaný pojem, ale už pojem ľavica začína byť zdefraudovaný. A preto ten volič hľadá cestu, lebo ten Kotleba, tá krajná pravica sa formuje ako jediná alternatíva voči všetkému, čo tých ľudí trápi. Takže nechcem byť zlým prorokom, ja si skôr myslím, že sa nachádzame v bode zlomu, čo sa týka ľavicovej politiky. Ako povedal Luboš Blaha, neviem teda, ako to celkom myslel, ale tomu, že budeme musieť začať spájať tú ľavicu a hľadať ten konsenzus, sociálny konsenzus, ale pri princípe zachovania tých klasických ľavicových socialistických východisk. Ešte tu bola jedna taká otázočka, a tým končím naozaj definitívne. Prečo KSS stratila vplyv na Slovensku? No preto, lebo bola zlikvidovaná. V roku 1990 bola zlikvidovaná, premenovaná, zrušená. A teraz v súvislosti aj s mediálnou politikou. Veď vďaka médiám, vďaka tretiemu sektoru, mimovládnym organizáciám, vďaka tomu lumpovi, ktorý sedí v prezidentskom paláci, za 24 hodín dokázali odrovnať predsedu vlády pre Boha živého. Čiže tým chcem povedať, že tu je 30 rokov tvrdá antikomunistická propaganda, ktorá nepripúšťa, že v tej histórii bolo niečo dobré. Všetko bolo zlé, čierna diera. Tam niekde sú, vážení priatelia problémy. Ďakujem pekne, nebudem to naťahovať. Ďakujem rečníkom tohto panelu. Negácie. Chcel by som ho teraz ukončiť. Veľmi ma mrzí to, že sme stihli iba jednu otázku, ktorú mám pripravenú, pretože som mal pripravené výborné otázky. Ale nejakým obratom sme sa k niečomu aj dostali späť. Čiže chcel by som ešte raz poďakovať pánovi Eduardovi Chmelárovi, ktorý sa súčasnil. Po mojej lavici Ľubošovi Blahovi. Na krajnej lavici, pánu Jerbičkovi. Ak mi ešte dovolíte, záverečné slovo uzatvárania tejto konferencie by som chcel odovzdať Arturovi Pekmatovi, ktorý vám teda pár slov. Ďakujem. Využijem tento priestor a týmto pánom sa poďakujem aj ja. Keďže za organizátorov symbolicky toto podujatie otvárala predsedkyňa mladých sociálnych demokratov, tak opäť symbolicky toto podujatie uzavrie zástupca druhého organizátora frontu ľavicovej mládeže. Ja by som chcel poďakovať v prvom rade Martinovi Moranskému a inštitútu ASA za to, že umožnil realizáciu tohto podujatia. Takisto panelistom, nielen tým, ktorí tu teraz sedia, ale aj tí, ktorí tu viedli diskusie pred niekoľkými hodinami. Za to, že si našli čas, za to, že boli ochotní prísť medzi nás. A samozrejme, v neposlednom rade patrí vďaka aj všetkým vám, ktorí ste prišli, či už ste zástupcovia občianskych združení, alebo zástupcovia organizátorov, alebo jednoducho ľudia, ktorí majú záujem o to, aká je budúcnosť ľavice.
Na úplný záver ja sa pokúsim nadviazať na pána docenta Chmelára, ktorý hovoril, že nám tu chýba celkovo ľavici nejaké stretávanie sa, že tu chýba diskusia. Tak ja si z tohto miesta dovolím vyjadriť takú nádej, že toto podujatie je možno začiatkom takej peknej tradície, ktorá sa bude opakovať a ktorá týmito vzájomnými stretnutiami a diskusiami možno posunie tú ľavicu o nejaký, aký maličký, ale predsa len kľúček ďalej. A na úplný záver... A na úplný záver sme pripravili ešte jednu vec, ktorá sa týka zástupcov občianskych združení. Veľmi radi by sme ako organizátori vedeli aj váš názor, vaše dojmy z dnešného podujatia, čo vylepšiť, čo možno, aké muchy vychytať do budúceho ročníka a aké máte vy dojmy z dneška. Čiže poprosím vás, keď ukončíme túto časť, keď ešte kladiete nejaké otázky panelistom, tak poprosím vás o tie malé zasadačky a tam na nejakých 10-15 minút si sadneme a priateľstvo sa poskávame. Ďakujem.